Predné koleso Javu 500 OHC je nejak zvláštne vypletené, vy neviete prečo, a pozrite sa na jeden grafik a na druhý grafik, tak vidíte, že je ten problém. Takže droty museli byť povyhynené, musíme byť tento. Začali sme vypletať 500-kové koleso na Javu 500 OHC. Keď je grafik správny, tak ako má byť. Potom to vypletanie je fakt úplne jednoduché. A vidíte, krásne ide na dieru. Takže sedí to tak, ako to má. Takže nemôže dojsť k deformácii drôtov, ako to bolo do druhého grafiku, ktorý tam bol použitý. Je tu čerstvo vycentrované koleso na Java 500 OHC a keď je nový grafik, tak samozrejme, keby sa ešte vymienili nové ložiska, že by sa dali, tak to bude úplne, že budeme naháňať stovky, ale to koleso to bude mať. Keď si zoberieme, že tolerancia je 1 až 2 mm. Čo ste teraz videli, tam je zvar na tom mieste. A teraz sa blížime k zváru, pozerajte. Šup, uletí.